Ahojte všetci, tu opäť Stano. Dnes som si pre vás pripravil tretí diel do nášho cyklu o trading outlookoch do tohto roku. Konkrétne dnes sa porozprávame teda o outlooku od JP Morgan. Myslím si, že pre vás všetkých známa banka. Tomáš spracoval aj pekné video k Výsledkom JP Morgan je jedna z tých úspešnejších bank za posledné roky, čo sa v podstate pretavuje aj práve do ich trading oddelenia a ich úspechoch v tradingu. Práve preto som si túto banku vybral tiež do svojho cyklu. Dnes sa budeme rozprávať o troch takých kategóriách. Najprv to budú samozrejme scenáre, ako banka vidí tento rok nejaké rizika, príležitosti. Potom tam budeme mať zaujímavú sekciu týkajúcu sa akcií a dlhopisov, pohľad trading analytik a traderov JP Morgan. No a nakoniec som si pre vás pripravil takú pyramídu troch príležitostí, ktoré by mohli mať presah opäť nielen v tomto roku, ale aj do tých najbližších. Takže poďme sa pustiť do toho. Ako som spomínal, dnes tu bude teda Outlook od JP Morgan a z ich výhľadov mali tam konkrétne dva reporty, z ktorých som vychádzal. Jeden z Outlookov bol zameraný investične, druhý skôr makro úvahou. Musí odznieť disclaimer, takže samozrejme všetko, čo tu odznie, má vyslovene edukatívny charakter, aj ak by sme sa rozprávali o derivátoch, ktoré môžu zo sebou prinášať vyššiu mieru rizika, tak buďte pri obchodovaní maximálne opatraní. v spodnej časti ešte disclaimer stratov ak sa vám páči určite nielen možno táto edukačná séria, ale aj ostatné videá, tak budeme radi za každý nejaký odber, like, prípadne aktivitu na našich sieťach. V pozitívnom smere nás to podniecuje ďalej pre vás stvoriť tento content a ja sám som rád. teda ak sa táto séria bude páčiť. Ako som už načrtol v úvode, budeme sa dnes rozprávať o JP Morgan. Opäť tu máme pred sebou tabuľku top hráčov na derivátovom trhu. Konkrétne toto sú brané údaje z menového trhu, kde JP Morgan teda už posledné 4 roky obhajuje, kulminuje práve medzi úrovňami prvého až tretieho miesta, preto som si teda aj vybral túto banku ako do tretice do nášho cyklu a myslím si, že môžeme prejsť na to podstatné. Máme pred sebou už základné scenáre, ako to vidí JP Morgan, takže pokojne toho textu bude miestami viac, ja to nebudem opäť celé rozoberať, budem sa snažiť vytrhnúť také základné body, aj som sa pre vás snažil vyznačiť tie dôležité miesta, každopádne v roku 2024 by to podľa JP Morgan malo byť hlavne teda o miernej recesii, v reportoch bol spomínaný takzvaný nejaký produktivity boom alebo teda nejaké zefektívnenie produktivity hlavne na pracovnom trhu ktorá by mohla v spojitosti práve s miernym ekonomickým rastom a nižšou mierou inflácie priniesť do trhu práve tak, taký nejaký balans. Samozrejme tento balans ono sa to nazýva efekt, neskôr to aj uvidíme Goldilocks alebo teda efekt zlatovlásky kde teda tomuto scenáru samozrejme musia prine, prispieť aj vyvážené ceny komodit, ktoré teda práve oscilujú v nejakom vyváženom pásme, ale ak by ste si otvorili graf ropy, tak práve aj napríklad tie posledné týždne sú v znamení práve takej kulminácie medzi medvedím a byčím trendom. Takže tento, tento, efekt zlatovlásky, respektíve ono je to prebrané od, z rozprávky o zlatovláske, kde teda ochutnávala z jednotlivých kaší a v podstate prvá bola horúca, ďalšia bola chladná až do 30 sa jej podarilo nájsť teda takú zvýváženou teplotou, ktorá sa dala jesť. A práve o tom je v podstate aj ten mierny ekonomický rást v spojitosti s nižšou mierou inflácie a ustálenými cenami komodít, ktorý, ktorý nám vytvára na tom trhu priaznivé prostredie pre všetkých členov. V hre je samozrejme a najviac v súlade s aktuálnymi trhovými očakávaniami je scenár soft landingu. Samozrejme, stále najväčším strašiakom a najväčšou obavou pre obchodníkov je stagflácia. JP Morgan taktiež očakáva, že v najbližšej dobe by sa mohlo dariť najviac komoditným stratégiám, ktoré by mohli prekonať aj napríklad nejaké hotovostné úložky. Zároveň taktiež, čo je v očakávaní, to, že hedžové fondy by mohli dosahovať nadpriemerných výsledkov oproti tým posledným rokom. Ja som to spracoval ešte do takéhoto rozdelenia, kde máme teda 4 scenáre od GP Morgan, ich teda aj nejaký taký heslovitý názov, takže opäť nejaký base case, základný scenár, s ktorým počítajú. Potom tu máme ten, tú rozprávku o zlatovláske, alebo teda Goldilocks, soft landing a stagfláciu. V prvom riadku daných stĺpcov je skôr popis z makroekonomického hľadiska, potom v spodnej časti tým, tým užším písmom sú nejaké komentáre práve, čo by sa v takomto scenári mohlo diať na finančných trhoch. Takže v tom base case scenáriu je očakávanie také, že ekonomiky sklznú do miernej recesie, očakáva sa slabší rast, ktorý samozrejme ale teda podnecuje infláciu k cieľu centrálnych bank alebo teda k poklesu a samozrejme dostávame sa aj do nového cyklu znižovania sazieb, ktoré by však malo byť v pomalom tempe. Takéto prostredie, čo vytvára na finančných trhoch, tak vytvára teda mierny pokles pre akciové trhy, respektíve ten priestor pre rast je obmedzený, naopak ale takýto, takýto scenár by bol pozitívny pre dlhopisy, kde by sa jednalo vyslovene o stávku k ďalším znižovaniam sázieb. a Nebudem čítať všetky Scenárie, pokojne si to viete aj teda stopnúť. Ja by som ešte spomenul možno ten soft landing, keďže tento tretí scenár alebo tretí stĺpec je najpravdepodobnejší z aktuálneho zacenenia. V tomto scenári teda budeme očakávať že teda rast HDP a celkovo nejaký ekonomický rast bude zaostávať za tým dlhodobým priemerom, inflácia nám však bude klesať k tým cieľovým 2% a znižovanie sadzie bude prebiehať do nejakých neutrálnych hodnot. Je to teda najpravdepodobnejší scenár. V takomto scenári by pred sebou mali dlhopisy pozitívny výnos, prekonávali by zrejme mierne akciový trh, ktorý by mal v takomto prostredí obmedzený priestok k rastu. Ešte môžem spomenúť teda najnegatívnejší scenár, a to by bola teda stagflácia. Tam by sme sa teda rozprávali v takomto scenári o inflácii stále na vysokých úrovniach, inflácia v znamení ďalšieho nejakého inflačného šoku alebo ďalšej inflačnej vlny. Ku príkladu z tých posledných videí sme sa rozprávali napríklad o Раз то на komoditných trhov. V takomto prípade samozrejme by centrálne banky boli zahnané výrazne do kúta, zrejme aj kvôli nejakému riziku straty dôvery hodnosti by centrálni bankári museli pristúpiť k ďalšiemu zvyšovaniu úrokových sadzieb, čo by mohlo viesť k hlbšej recesii. Takéto prostredie by bolo negatívne pre všetky triedy aktív, či už sú to akcie alebo dlhopisy. V dlhopisoch aj z toho pohľadu, že jednoducho obchodníci by mohli stratiť dôveru v tento trh a jednoducho tým, že ako by sa oddialilo, oddialilo to očakávanie znižovania úrokových sadzieb, tak na tomto trhu by mohla nastať výrazná nepredvídateľná volatilita. Čo by mohlo však byť pozitívne, tak mohli by to byť práve aktíva, ktoré nemajú až takú koreláciu s bežnými finančnými aktívami, a to sú napríklad trhy nehnuteľnosti, respektíve napríklad komodity taktiež by boli pravdepodobne v takomto prostredí veľmi výnosné nejaké volatilné stratégie hedžových fondov, ktoré by dosahovali pozitívne až možno nadpriemerné výsledky. Ešte chvíľku ostaneme teda pri dlhopisoch a akciách, keďže pod týmito scenármi JP Morgan alebo analytici z JP Morgan spracovali pár zaujímavých grafov. V tomto grafe môžeme vidieť, že teda dlhopisy zväčša poražajú cash alebo teda hotovosť práve po dosiahnutí vrcholu sadzieb a práve v tom rozmedzi toho posledného zvyšovania až teda jemne pred tým posledným znižením sadzieb to je obdobie, kedy dlhopisy zvyšujú byť veľmi, veľmi dobrými poločníkmi práve vo vašom portfóliu. Nielen napríklad voči cashu, ale napríklad aj ako nejaká alternatíva a možno nejaký krátkodobý alebo strednodobý doplnok akciového portfólia. Ďalší zo zaujímavých grafov je graf, ktorý nám zobrazuje opäť tri triedy aktív, klasický, myslím, že toto ste už mohli vidieť aj vo, vo viacerých nejakých webinároch týkajúcich sa finančných trhov. Tu máme konkrétne zelenou linkou teda akciový trh modrou bondy alebo dlhopisy a shadow cash. tento graf je v podstate tak zaujímavo nazvaný, že teda hotovosť nie je nikdy king alebo kráľ z dlhodobého meritka. Môžeme tu vidieť, že JP Morgan teda merali nejaké anualizované návratnosti. Ak si zoberieme nejaký anualizovaný výkon od roku 1900, tak vidíme, že teda akcie pridávali zhruba 5% na pravidelnej ročnej báze, bondy niekde okolo 1,1%, takéž niekde 0,6%. Posledná 20 ročnica bola podpriemerná v podstate na všetkých triedách aktív. Každopádne vidíme, že cash sa dostal až do negatívnych hodnot. Aj napriek tomu v podstate veľkým opozitom akciový trh, ktorý dokázal byť niekoľkonásobne výkonnejší než Cash, každopádne dlhopisy taktiež v podstate v pozitívnom teritoriu aj v tých rokoch 2020-2022, kedy to nemali úplne jednoduché, hlavne v tej druhej polovici, kedy sme boli teda svedkami minimálnych úrokových sadzieb a pomerne rozšíreného kvantitatívneho uvoľňovania. A tu ešte do tretice teda ďalší, ďalší z grafov, ktorý teda zobrazuje práve koreláciu medzi akciovým trhom, a trhom konkrétne tuto je teda S&P 500 voč americkým 10 ročným dlhopisom čo je zaujímavé tak čo J.P. Morgan v tejto časti popisoval tak v podstate po roku 2022 došlo k výraznému otočeniu tejto negatívnej korelácie akcií a dlhopisov do pozitívneho pásma čo bolo teda spôsobené tým že teda akciám sa darilo respektíve akci akciový trh stavil na soft landing a tie jeho očakávania stavili na soft landing v trhu predpokladám, bolo stále množstvo peňazí ešte v tom pocovidovom období a zároveň dlhopisový trh dostal veľmi pozitívny impuls práve z očakávania v rámci znižovania úrokových sadzie v najbližšej dobe. Takže obe tieto triedy aktív mali za sebou pozitívny rok, konkrétne rok 2023 a to viedlo k práve zmene tejto korelácie do pozitívnych hodnot. Avšak čo teda očakáva JP Morgan v tomto roku, slabší rast by mohol v podstate dopomôcť poklesu inflácie a samozrejme to by mohlo ale trošičku nalomiť tú aktuálnu koreláciu medzi akciami a dlhopismi a očakávajú opäť posun do záporného teritoria. Taktiež aj dlhodobejšie očakávania do toho, že v podstate táto korelácia by mohla sa pohybovať záporného pásma do pozitívneho, možno výraznejšie, než sme boli svetkami v tých posledných rokoch a ako si môžeme všimnúť, tak od roku povedzme 2000, 2008 sme sa pohybovali vyslovene len len tých posledných 15 rokov v tom negatívnom pásme. Teraz aj možno z nejakej pravdepodobnosti v najbližších rokoch spojenej s vyššími hodnotami inflácie práve očakáva JP Morgan, že tá volatilita korelácie akcií a dlhopisov by mohla byť výraznejšia, než tomu bolo napríklad v tej poslednej dobe. Taktiež, čo je ešte veľmi zaujímavé, tak v takomto prípade, ak by sa takýto scenár naplnil, tak určite pre obchodníkov je nutné rozširovať svoje portfólio a diverzifikovať ho. Boli tam spomenuté niektoré z aktív, ako teda napríklad nejaké reality. Bolo tam spomenuté napríklad drevo, ktoré malo minimálnu koreláciu práve s trhmi dlhopisov alebo trhmi, akciovými trhmi, prípadne niektoré komoditné stratégie, prípadne nejaké tradičné aktíva. Ak sa na to pozrieme teda v nejakej tabuľkovej podobe, tak to nám zobrazuje táto tabuľka, kde teda môžeme vidieť v prvom stĺpci sú to globálne dlhopisy, v druhom stĺpci sú to teda globálne akcie ako zástupci bežných finančných aktív. No a môžeme vidieť úplnú nejakú pozitívnu koreláciu, nám zobrazuje bod 1,0 alebo hodnotenie 1,0, úplná negatívna korelácia by bola minus 1,0. Takže môžeme vidieť, že v podstate ak sa pohybujeme niekde v okolí 0 od tých mínus 0,04 mínus 3 do plus 0,3, tak sa nachádzame práve v nejakej minimálnej korelačnej zóne. No a to sú, to sú práve napríklad trhy nehnuteľností, prípadne tie reálne aktíva, ako som spomínal, napríklad tu máme spomenuté v spodnej časti drevo, prípadne sú tu ďalšie teda nejaké napríklad stratégie hedžových fondov. Inšpirácia pre obchodníkov, ako uvažovať práve v prostredí sa odkloniť od tých od toho tradičného akciového trhu a trhu dlhopisov, a kde by sme mali hľadať nejaké útočisko aspoň pre časť svojho kapitálu. Dostávame sa teda k tej aktívnejšej časti príležitosti. Ja som si to tu postavil do takejto pyramídky, takže máme tu globálne príležitosti podľa JP Morgan Investment Bank, konkrétne oni sa opierali o tri oblasti alebo tri aj regióny, ak to tak môžeme povedať. Prvým z nich bola India. India bola jedným z mála rozvíjajúcich sa trhov, na ktorom boli za posledné obdobia akcioví investori odmeňovaní aj na základe práve hospodárskeho rastu, čo si ešte aj teda neskôr ukážeme, pretože práve tieto dve entity sú veľmi previazané na tomto trhu. Ďalším teda ďalšou nejakou príležitosťou, o ktorej sa budeme rozprávať, tak tu bude teda Európa, možno pre niekoho prekvapivou, každopádne tu sa zamerali analytici GP Morgan práve na spoločnosti, ktoré produkujú luxusný tovar. Práve Európa je takou kolískou luxusný značiek s pomerne hojnou históriou. Zároveň teda tieto značky ovplyvajú cenovou silou a samozrejme aj stabilitou. No a posledným tretím segmentom, o ktorom sa budeme rozprávať, tak je Latinská Amerika, ktorá by mohla tie najbližšie roky a možno aj napríklad dekádu ťažiť práve z tzv. nearshoringu, čo znamená teda presunu produkcie tak, aby to mali firmy teda poblízku. Napríklad tu môžem zatiaľ spomenúť teda, že pre USA môže byť takým hnácim motorom a hlavným nejakým takým nearshoringovým partnerom Mexiko a ukážeme si k tomu tiež pár zaujímavostí. Máme tu teda Indiu a pár zaujímavostí. Ja budem postupne potom popisovať aj teda grafy. Čo sa týka Indie, tak India je teda zaujímavá celkovo aj to výkonnosťou, ktorou, ktorú dosahovala doteraz. V tých posledných rokoch teda to bolo, obchodníci boli fakt odmenovaní a ak sa môžeme pozrieť aj na tie, je tu aj v texte spomenuté, teda, že aj napriek tým vyšším forwardovým price earningom v podstate ten dlhodobý výhľad zostáva pozitívny práve kvôli tým zásadným veciam. Tým hlavným takým hnacím motorom by mohlo byť pretrvávajúce napätie medzi Amerikou a Čínou a teda presmerovanie niektorých dodávateľských reťazcov v prospech Indie. Zároveň teda sme tu za posledné obdobie podľa JP Morgan mo mali možnosť zaznamenať aj znižovanie korporátneho dlhu, čo by mohlo mohlo otvoriť opäť priestor pre nejaký nový úverový cyklus a samozrejme ďalší rozbeh ďalších segmentov finančného trhu v Indii. Taktiež sme mali možno zaznamenať reformy bankovníctva, prípadne aj samotnú obchodnú politiku, kde teda napríklad sa znížili sázby pre právnické osoby. Indiu je špecifické to, že má jeden z najúžších vzťahov medzi, medzi HDP a teda hospodárským rastom a výnosmi. Na akciovom trhu tu sa môžeme pozrieť, konkrétne India je teda štvrtý stĺp alebo štvrté stĺpce, kde teda vidíme, že to nominálne HDP je veľmi blízko tým v podstate ziskom na finančných trhoch. Taktiež zároveň India je zaujímavá z hľadiska demografie a samotnej nízkej korelácie s Čínou, čo môžeme vidieť v spodnej časti grafu, ak si pozrieme teda Indiu a hodnotíme si to teda napríklad voči Číne, tak tu dosahujeme niekde len úrovne 0,37, čo je teda jedna, jedna z tých nižších mier korelácia. Okrem korelácie je taktiež určite dôležité spomenúť potenciál Indie ako také, kde teda máme stále sa rozširujúcu strednú triedu. Je tu chuť v podstate dobiehať západ, digitalizácia, no a samozrejme, samozrejme aj to, že teda sú tu nejaké predpoklady o zvyšujúcom sa životnom štandarde. Podľa JP Morgan by sme sa mohli v nasledujúcich 10 až 15 rokoch pohybovať v nominálnom raste ich 10% ročne, čo môže byť, myslím si, že v takomto prostredí, kde vidíme možno a očakávame podľa, podľa tých očakávaní nejaké nižšie jednotky per z zhodnotenia na tých rozvinutých trhoch, toto môže byť skvelý nejaký doplnok alebo nejaká alternatíva pre aktuálne investície. Ako už názov napoveda, tak budeme sa rozprávať teraz teda o tej druhej príležitosti a to sú teda, to je teda špekulácia alebo teda stavka na európsky segment luxusného tovaru. Európa je teda zaujímavá tým, že približne 90 celosvetovo kvotovaných spoločností s luxusným tovarom je práve z Európy. Zároveň teda podľa analytických spoločností, čo môže byť zaujímavé, tak je priestor k digitalizovaniu, keďže do roku 2023 bude odhadovaný podiel nákupov cez web alebo webové stránky zhruba niekde 32 až 34 teda nejaká Tretina. Európa má, myslím si, že za sebou dostatok kapitálu, zároveň sú tu, ja som tu vytrhol také štyri body, ktoré tomuto segmentu môžu pomáhať. Digitalizácia, alebo v podstate nejaká, nejaká taká, oni to nazvali, že digitálna reinvencia tohto biznisu, stále sa rozširujúca základňa, kde teda do roku 2023 sa očakáva navýšenie zákazníckej základne o nejakých 100 miliónov ľudí, zároveň teda rastúca úroveň spotrebiteľa aj v tých rozvíjajúcich sa trhoch. No a aj napriek tomu, že v Európe sme zaznamenali vyššie miery inflácia a podobne, tak tá vyššia trieda, ktorá si takéto značky zvykne dopriať, tak má ich nadpriemerné úspory im dovolujú aj naďalej míňať. Tu môžeme vidieť ešte teda v hornom grafe, môžeme vidieť v podstate vývoj niektorých vybraných luxusných tovarov za posledných zhruba 80 rokov, ako sa, ako sa teda ich cena znásobuje. Zároveň v spodnom grafe môžeme vidieť napríklad tie najvýraznejšie trhy práve pre nejaký luxusný tovar, vidíme, že India by mala pridávať zhruba nejakých 35 až 40 miliónov v najbližších 5 rokoch potrebiteľov alebo teda kupujúcich povedzme potom tu máme ešte teda Áziu 20 až 25 miliónov a samozrejme aj teda rozvojová Afrika alebo rozvojové krajiny z Afriky zhruba 10 miliónov. Takže čo je ešte zaujímavé, tak samozrejme tento, tento segment ide možno trošičku v takom, takom trende mladých spotrebiteľov, ktorí sa snažia teda o nejaký unržateľný životný štýl a, riadia sa o tom, kupujte menej, kupujte lepšie alebo kupujte kvalitnejšie by som tu možno dal. To, čo som spomínal, teda prirastok nových teda spotrebiteľov alebo nových kupujúcich, ktorý by mal dosiahnuť z do roku 2030, teda za najbližších 8 rokov, až nejakých 70 miliónov nových zákazníkov. Zároveň vidíme v spodnej časti ešte si môžete pozrieť potom, aké rasty te, tento segment dosahoval. Takže ja si myslím, že okrem iných sektorov, o ktorých sme sa rozprávali v Európe, myslím, že naposledy to bola Jubie a Deutsche, ktoré sa opierali skôr o ten bankový sektor, tak toto bola za mňa jedna taká zaujímavosť, ktorú mi určite nedalo nespomenúť v tomto webinári, pretože tu sa na to GP Morgan pozera trošičku z iného úhla. Nedalo mi, aby sme sa nepozreli teda takto počas prezentácie aj do grafov. Som konkrétne vybral, keďže sme sa rozprávali práve o tých luxusných tovaroch, tak som vybral spoločnosť LVMH, ktorá je teda zástupcom niekoľkých luxusných začiek so sídlom práve v Európe. Tu sa môžete pozrieť teda potom na ticker, na prípadne obchodné hodiny. V firme sa celkom zaujímavo darilo posledné roky v akvizícii, čo môžeme vidieť potom aj na tom zaujímavom raste, ktorý zaznamenali momentálne aj možno v spojitosti práve s nejakou stagnáciou tej východnej časti sveta, zaznamenáva akcia LVMH korekciu, kde osobne ja som, ja som očakával teda ešte ďalšie nejaké prepady, ale momentálne sa nachádzame zhruba nejakú štvrtinu od vrcholov, čo môže byť tiež veľmi zaujímavá, zaujímavá práve cena pre obchodníkov, ktorí napríklad takýmto smerom ešte neuvažujú a ja si myslím, že toto je tiež jeden zo zaujímavých zástupcov, ktorý skrýva veľmi, veľmi slušný potenciál. No a dostávame sa teda k poslednému, poslednej nejakej opportunity a to je teda Latinská Amerika v spojitosti s nearshoringom. Poďme, poďme sa pozrieť na to. Opäť tu máme dva zaujímavé grafy. Ak sa na to pozrieme z hľadiska opäť nejakých, nejakých dát, tak Americká rozvojová banka odhaduje, že teda nearshoring by mohol v najbližších rokoch viesť k dodatočným až 800 miliardám dolárom na tovary a služby, ktoré budú práve získavané z krajín Latinskej Ameriky. Hlavným dôvodom je opäť nejaký odklon od Číny. Ak sa môžeme pozrieť na bod 3, tak v podstate... Uh, na, ten podiel čínskeho dovozu alebo dovozu z Číny pre USA dosahoval maximum v roku 2016, kde sme sa pohybovali nad 21 no do augusta 2023 sa tento podiel znížil takmer o polovicu na nejakých 13,5 A je veľká pravdepodobnosť podľa analytikov, že tento trend bude pokračovať, z čoho by samozrejme mohli ťažiť práve susedia. Spojených štátov. Takže ako je tu aj spomínané, podľa nich je Mexiko dlhodobým a jasným výhercom v tomto trende, vzhľadom teda aj na jeho geografickú polohu a dlhodobé väzby práve s americkými štátmi. Samozrejme, okrem toho si analytici myslia, že toto by mohlo podnetiť aj k rastu priemyselných nehnuteľností v Mexiku, ktoré by mohli dosahovať a tieto fondy by mohli dosahovať lepšieho zhodnotenia. Zároveň by takýto trend mohol mať vplyv na priemyselný tovar, čiže tu nejaké, nejaká elektronika, stroje, vozidla, prípadne ďalší tovar bežnej spotreby, bežného spotrebiteľa. Samozrejme, treba spomenúť aj rizika, tých výziev je veľa, nebude to ľahké, ja som tu vybral pár, ktoré sa tam spomínalo, či už je to nejaká regionálna integrácia. Samozrejme, politické výzvy, tu je myslím si, že obrovský, obrovský výkričník, infraštruktúra, energetika, obchodné predpisy, logistika, napríklad tam bolo spomínané už len zjednodušenie nejakého predslievania tovarov na mexickej hranici, tak aby to jednak znížilo finančné náklady alebo aj časové náklady a, a samozrejme bolo veľkým potrhnuté a zvýraznené, že teda táto investícia je vnímaná ako dlhoročná investícia a fakt s dlhodobým cieľom a nie krátkodobá špekulácia. Aj napriek tomu začal by som spodným grafom, kde teda to rozdelili do top 5 a podľa nich teda najväčší potenciál skrývajú Honduras, Nicaragua, Salvador, Guayana, prípadne Mexiko. Pričom týchto 5 krajín má potenciál priniesť zaujímavý profit aj nie z dlhodoba, ale aj teda z nejakého strednodobého horizontu. Máme tu potom ešte teda ďalšie nejaké ekonomiky, či už Kolumbia, Chile, Peru, Brazília a podobne. Samozrejme tie by taktiež z tohto mohli ťažiť. No a v hornom grafe ešte vidíme teda tie jednotlivé podiely dovozu do USA importov, kde vidíme, že teda ten najväčší rozmah alebo teda rozširovanie tohoto exportu prebiehalo práve na prelome tisíc ročí, no ale vidíme, že tento trend v tých posledných rokoch, najmä teda od roku 2019-2020 má pomerne zaujímavý útlom práve z tohto trendu by mohli ťažiť ostatné krajiny podľa JP Morgan. Ja som si tu vybral teda ešte na záver aj takýto graf, ktorý nám zobrazuje práve nejaké bežné rozsahy alebo nejaké odchýlky rozsahov 12 mesačných forwardových price earningov jednotlivých regiónov. Ak sa na to pozrieme teda z hľadiska aj teda aktuálnych hodnôt, tak vidíme, že napríklad uh, large pivu USA, prípadne technologický sektor je nad svojim nejakým bežným rozsahom v tom svojom 12-mesačnom forwardom meritku. Naopak, ak by sme sa pozreli na, na americké mid -capy a small-capy, tak to sú, to sú firmy, ktoré sa nachádzajú buď niekde pri nejakom benchmarku alebo dokonca čo sa týka tých stredne veľkých firiem, tak dokonca pod nejakým svojim priemerom. Veľmi podobne je na tom Európa rozvíjajúce sa trhy, napríklad Čína, ktorá to viac menej v tých posledných dňoch začiatkom roka 2024 pomerne negatívne schytávala. No a taktiež sa nám potvrdzuje to, že tá valuácia, čo sa týka Indie, je nad svojim nejakým priemerom. Každopádne aj napriek tomu opäť z nejakého dlhodobého meritka, z dlhodobého výhľadu vidia analytici JP Morgan veľký potenciál v tomto trhu, najmä kvôli teda rozvoju tamojších tam tamojšej ekonomiky, dobrému prístupu a viac menej aj možno trošičku tej takej obchodnej vojne medzi USA a Čínou. Dostali sme sa už k úplnému koncu, teda vidíte moju vizitku, ak by ste mali akékoľvek nejaké individuálne dotazy. Veľmi zaujímavé to poňal JP Morgan, opäť sme sa pozreli na niečo iné, než čo sme videli v predchádzajúcich webinároch. No a ja si budem snažiť pre vás pracovať ešte štvrtý taký bonusový web od Bang of America a opäť sa pozrieme teda na ich report do tohto roka, čo by sme tam zaujímavé mohli nájsť. Takže ja ďakujem veľmi pekne, teším sa teda na ďalší webinár a dúfam, že tieto informácie boli pre vás hodnotné, takže majte ešte príjemný zvyšok dňa.